No riadne sú veľké tie koláče. Horolezec. Riadne, ty brďa. No, a jak budeme teraz chodiť? Kalamita. Víš, to potom tam odrežem, postavím sa orezel katečku, kola žvihnem naspäť, cesta opravená. No. Prihrebem a dobre. Kedy vznikla kalamita tu na tejto lokalite? Pred mesiacom asi. Mesiac? Mesiac aj dačo už sa mi vidí. Pred mesiacom asi.
Bukový les. Bol. Čo bude? Vola bude. Zelená sa to tu. Ja tu pamätám, že tu celý les bol. Však pamätám si nedávno. Sypalo všade také buky, to bolo husto. Všetko sme zdemolovali. No a toto tu pôjde všetko dole. Ešte tu on príde, ak uvidí toto zmladenie. Dole. Pozri, co tu nechali bordel nejaký. Vypratajú toto. Ja sa im čudujem, že tu pekne toto. Zídem dole z vetrečko, toto kus zhrniem. Traktorom to kus. A pekne rovinom dole. Tu stála LK tečka, tu som vyťahoval. Idem sa pozrieť. Riadny. Hej. Toto som vyťahal všetko, toto ostalo. Neviem, prečo som to nevyťahol. Vyťahal po tom odzoru. Tam dole, tam z dola som ťahal tu hore. Tu veľká pečka stala. Tak vyťahám aj toto tu. Kopu kalamitného dreva. Uvidíme. Spravil som trochu vetriesku. Upgrade. Upgrade, zrobil som jej také bočnice provizorné kvôli tej holine, čo tu vznikla, pretože tých dlhých bukov nalamalo, naštepalo a tých odrezkov kadejakých a takýchto tu takéhoto dreva, ako tu vidíme, čo ani metrovica z toho sa nedá vyrobiť nič, je tu toho strašne veľa. Obrovská plocha vznikla a aj toho dreva je tu strašne veľa, tak sa mi oplatilo zrobiť. Také provizorné, zrobil som to za pár hodín. Bočnice, dal som radiátor tam. Poďme sa pozrieť. Robil som to tak jednoducho, aby to bolo rozoberateľné rýchlo kvôli tomu, že by sme mohli voziť aj metrovicu. Čiže toto sa mi našlo voľno. A robíme z toho potom kvatiky. No, takže tak, takého to zadúpané. Polo odpadu, ktorého by zhnilo toto a škoda toho je. Užijeme na palivo. Urobí sa z toho palivo. Pol dreva, pol furíka dreva. Radiátorová. Ešte treba natrieť na zeleno. Ideme.